Dnes sa pôjdeme pozrieť do záhrady. Do botanickej, do tej vašej a aj do takej, kde vás rastliny chránia pred zombíkmi. Vitajte pri top aplikáciách. Ak si ani po úvodnej zvučke neodlepil oči od smartfónu, teraz je najvyšší čas. Dnes sa totiž budeme rozprávať o záhrade. Áno, to je to miesto, kam si už niekoľko týždňov ani nepáchol. A pritom tam to všetko začalo. Figový list, to boli naše prvé slipy, lopuch bol náš dlhodobý kamarát, no a slivka je predsa obľúbeným nápojom Slovákov od Myjavy až po Michalovce. No a rajská záhrada bola predsa našim prvým domovom. Ale viete čo, dobre, že nás odtiaľ vyhodili, lebo by sme ju dali do pucu tak, ako Františkanské námestie v Bratislave. Vyznať sa v záhrade je opäť trendy a ja mám pre vás zo pár apiek, ktoré z vás urobia pána skleníkov. Poslala ťa manželka vypliec skalku a ty si jej z burinou vytrhal aj fialky? To by sa ti určite nestalo s apkou, ktorú uvidíme o chvíľku a s ktorou by si porazil hociktorého botanického experta. Pomôže ti v lese, aby si nesadol tam, kde netreba, v prípade, že si potrebuješ uľaviť, zabráni nechceným výletom do iných dimenzií a zachráni ťa aj v prípade, že Adela ešte nevečeřela. Apka sa volá Like That Garden a slúži na identifikáciu rastlín, ktoré uvidíš niekde okolo seba v okolitej flóre. Stačí jednoducho namieriť foťák na konkrétnu rastlinu, stlačiť search a on fotku rastliny odošle niekam na server a vráti sa ti normálne, že presná identifikácia tejto rastliny. Ty zároveň výrobcom apky môžeš pomôcť, pretože klikne, že áno, urobili ste to správne, dobre ste odhadli gerberu a on si tým pádom zapíše do databázy, že aha, tak túto gerberu sme dobre vyčekovali a tým pádom sa databáza zlepší a rozšíri, takže aj ty pomáhaš. Apka má takisto históriu, kde si môžeš pozrieť všetko, čo si odfotil. To znamená, že keď ideš s frajerkou na vychádzku, že čo je toto za kvítok, čo je toto za kvítok a tamto, tak ty si to proste pofotíš a doma si to všetko spoločne vygooglite a máte romantiku druhýkrát. Like That Garden stiahneš na iOS aj na Android a je zdarma. Dnes si predstavíme Jána Čapku, záhradníka botanickej záhrady v Bratislave a odborníka na tie najšialenejšie exempláre rastlinného sveta. Sme v skleníku botanickej záhrady v Bratislave. Toto je Jano, ahoj. Servus, nazdar. Jano, ty si vedúci záhrady. Čo máš na starosti v botanickej záhrade ako vedúci? No, už začalo kosenie, výsadba nových rastlín, všeobecná údržba záhonov a rôzne práce, toho je strašne veľa. Koľko máte tu v botanickej záhrade kvetov a rastlín? No, okolo 4000 taxónov to môže byť. To znamená druhy, ale niektoré majú aj podruhy, akože to nie sú len čisté druhy alebo variety. My sa celý čas v relácii rozprávame o apkách. Používaš ty nejaké aplikácie, cez ktoré... Nie. Kde máš telefón? Ukáž. No tak, ale ty si ešte veľmi analogový, no dobre. Poznáš tie rastliny dobre, ktoré tu rastú? No áno. Čiže z tých 4000 druhov, koľko by si trafil podľa teba? Neviem, napríklad takých skalničiek alebo sukulentov, v tom sa až tak nevyznám, ale trafil by som z drevín asi všetko, čo máme. A z tých ostatných tak 3/4. To sú silné slova dobytky. Ja mám pre teba takú výzvu. Ja som si nainštaloval apku, ktorá mi povie všetko o rastlinkách. A ty budeš hádať z pamäti. Ideme si dať výzvu 5 rastlín, ty proti mne, kto ich dá správne. Prešli sme do vedľajšieho skleníka, aby to Jano nemal také jednoduché, že si to tam pokúkal všetko. Vidíte, už je nervózny. Áno. Ja mám v ruke telefón s apkou Like That Garden, ktorá vie určovať kvety, takže poďme na to. Poďme trebárs na tento, pozri červený. Ja ti to otočím, aby si neuhadol. Ako sa volá tento kvet? Toto je Anthurium andreanum hybrid nejaký. Dobre, počkej, fotím Anthurium. Anthurium palmatum, to si uhadol. Toto po latinsky? Nymphea. Odfotíme. Nymphea odorata. Dobre. Takže dvojku by sme mali. Zatiaľ máš 2 z 5 si uhadol. Toto veľké. Áno. Je to philodendron. Bipinnatifidum. No tak ale to si sa veľmi zle trafil teraz, takže to je veľmi sklamanie. Agave je niečo iné. Apka neuhadla svoju prvú rastlinu. Botanik 3, aplikácia 2. Takže toto? Guzmania. Guzmania tvrdíš, hej? Dobre, ja si ho otvorím. Guzmania lingulata. Dobre. Takže zatiaľ máš 4 z 5. Celá táto skupina to sú paprade rodu Adiantum, rôzne druhy.
Takže ty tvrdíš, že čo? Adiantum. Je to tak? Adiantum hispidulum, Botanik versus aplikácia 5.3, gratulujem k víťazstvu, perfektné. Takže ešte stále je to tak, že keď budete v pralese zomierať a budete chcieť zjesť nejaké bylinky, radšej si zoberte Botanika ako mobilný telefón, aby ste nezjedli nejakú somarinu. Tak ty, chlapec z mesta, čo mu prepukne alergia ešte len keď ide okolo parku, by si chcel niečo pestovať? Že paradajky? Že bio? Lebo že to je kvalita? Tak ja ti ukážem, akí sú ľudia vďační za kvalitu. Takto končia paradajky v španielskom meste Buňol, kam sa mimochodom aj ja chystám. Budem potrebovať nejaké pekné, veľké, dobre také šťavnaté s tenkou šupkou. A to, ako si ich vypestovať, ti prezradí táto apka. Apka Gardroid je ideálnym pomocníkom pre mestského chlapca, ktorý v živote ani nepáchol do záhrady, pretože v nej nájdeš všetky presné informácie o tom, ako pestovať jednotlivé zeleniny. Máš tu super zoznam, kompletný zoznam zeleniny, to znamená, že si stačí kliknúť na, šparglu a hneď máš informáciu o tom, že ako hlboko ju máš sadiť, ako ďaleko od seba máš sadiť špargle, koľko má byť tých šparglí okolo, aké potrebujú slniečko, koľkokrát ich máš zalievať a kedy sú najvhodnejšie mesiace na výsadbu. Skrátka úplne, takto si proste môžeš nájsť hociaké informácie o hociakých zeleninách a ovociach a môžeš sa tváriť, že nie si capko, že si záhradníček. Výbornou funkciou tejto aplikácie je aj Moja záhrada, do ktorej si normálne naklikáš tie rastlinky, ktoré by si chcel pestovať a potom môžeš po krčme machrovať, že pestujem brokolicu, lebo to ťa nikto neodkontroluje, či to naozaj pestuješ. Apka Gardroid je určená pre operačný systém Android a pre iOS existuje Vegetable 3, to je niečo podobné. Kričia na teba kaktusy už mesiac z parapety, že... No nie, priznaj sa. Koľko kvetov už našlo u teba doma v kvetináči svoj hrob? Ty máš jediné šťastie, že neexistuje rastlina sociálka, lebo by ťa sused už dávno nabonzovala, všetky kvety by ti zabavili. Aj keď u nás na Slovensku to na zavolanie sociálky vyzerá skôr vtedy, keď príliš zalievame. S aplikáciou Plant Diary môžeš manažovať všetko okolo svojich rastliník, či už sú vo vnútri alebo vonku. Môžeš si sem pridať rastlinku, dať jej meno, takže o to ťažšie to pre teba bude, keď zomrie. Môžeš si ju odfotiť a vyberieš si, či je to rastlina, kvetina, tráva, bylinka alebo čokoľvek. No a ku každej rastline si môžeš potom pridať notifikácie, že čo a kedy s ňou máš robiť. Môžeš si vybrať napríklad, že poliať, skrátiť, vytrhať burinu, iba fršky ostrihať, dať pesticíd, proste čokoľvek si vieš predstaviť, že sa deje s rastlinami a na to všetko si môžeš nastaviť špeciálne notifikácie a telefónik ti bude pípať 2-3 krát do týždňa a keď nebudeš lenivý, tvoje rastlinky budú prekvitať a ty budeš čo? Šťastný. Aplikácia Plant Diary je určená pre Android a na iOS existuje apka Life Smart Gardening. Keď si chcete s deťmi posielať fotografie alebo e-maily, potrebujete sa dostať na internet. Dnes sa naučíme, ako sa dostaneme na internet cez Wi-Fi. Prejdeme prstom opäť hora dole, ozubené koliesko a Wi-Fi. Ťukneme. Vyberieme si správnu sieť. Keď sme v kaviarni, musíme sa dozvedieť, aké majú prístupové heslo, ktoré zadáme. A keď sme správne zadali, tak sme pripojení. A teraz si môžeme posielať správy, fotografie, e-maily zadarmo. Chceš mať krajšiu záhradu, ale keď ti prišiel rozpočet od záhradného architekta, tak sa ti zatočila hlava? Počkaj, nevysievaj ešte všade repku olejnú. Jednu dobrú radu ti dám. Vidíš, ty nikoho nepotrebuješ, stačí ti jedna apka s dobrými nápadmi a zamachruješ pred ženou a pred susedmi nebudeš vyzerať takto. Hotentotová, som si vás najala, že mi vykopete jamu na 28-ke. Aplikácia sa volá Do It Yourself Garden Ideas. Je to taká jednoduchá galéria nápadov do záhrady. Môžeš si podľa nej napríklad vyrobiť zo skrine kvetináč, z pňa kvetináč, z pneumatiky kvetináč, z vysypaného suda kvetináč, jazierko alebo z kvetináčov kvetináč.
No je to skôr teda o tých kvetináčoch, ale sú to naozaj skvelé nápady, ktoré si môžeš uložiť do galérie a kedykoľvek sa k nim vrátiť, alebo si ich môžeš vyšerovať pre svojich priateľov, keď sa chceš podeliť o to, ako si urobiť kvetináč z pneumatiky, z kvetináča alebo z čohokoľvek iného. Apku Do It Yourself Garden Ideas nájdeš v obchode Play a pre iOS sa táto apka volá Do It Yourself Gardening Tips. Aj tento týždeň sa budeme rozprávať s deťmi. Dnes tu máme dvoch chalanov. Ahoj, ako sa voláš? Matúš. Matúš, ty si? Marek. Marek, máš perfektné vlasy. To je Justin Bieber, alebo čo to je? Nie, to mi nejde niekedy začesať. No aj Justin Bieberovi nejde, celý život mi nejde začesať podľa mňa tie vlasy. Matúš, čo je tvoja najobľúbenejšia aplikácia? Ja najradšej teraz používam YouTube, teraz tam najviac fičí Gogo. To je ako najlepší československý youtuber. A čo je toto youtuber? Čo je toto Gogo? Gogo je vlastne youtuber a youtuber Čo je to ten youtuber? Youtuber je človek, ktorý natáča videá na YouTube. Skúšal si aj ty nejaké video už natočiť? Snažil som sa natočiť video, ale Aké? ešte som ho nedával na YouTube. A čo si natočil? Chcel som natočiť challenge. Točil som to aj s Emo. A aký to bol challenge? Zaviazali sme si oči. Chodili sme po izbe a hľadali sme čokoládu. Jeden musel tomu druhému diktovať, kde je tá čokoláda schovaná. On so zaviazanými očami ju musel nájsť. Super, bola to sranda? Áno. Ty máš iPhone, vidím, tak čo tam máš ešte, aké apky? Mám tam ešte aj YouTube, Clash Royale a telefón a také aplikácie. Čo je Clash Royale? Clash Royale to je taká hra, v ktorej vlastne dvaja hráči bojujú proti sebe. O čo tam ide v tej hre? Zničiť druhému vlastne takú hlavnú väžu. Ty si nemôžeš vybrať, s kým hráš. Nie, nemôžeš. Čiže normálne s nejakým Korejčanom ničíš väžu. Áno. Ak chcete byť ako tieto decká, chcete mať takéto vlasy ako Marek, Justin Bieber, keď sa neučeše ráno, alebo chcete byť taký cool jak Matúš, tak určite skúste YouTube a Clash Royale, kde ničíte superovi väžu. Ak raz príde potopa alebo jadrová spúšť, rastliny to určite prežijú, pretože nóri zozbierali semena všetkých rastlín a ukryli ich do špeciálneho atomového krytu. Ak aj u nás existuje taký kryt, tak ja presne viem, čo v ňom je. Ale že tony, lebo tak o 100 rokov by sa prví navrátilci na zem asi o kivi až tak nebili, že? No a ako tá bitka môže vyzerať, si môžete už teraz pozrieť v seriáli 100 na Dajto a ak ju chcete zažiť aj vy sami, zahrajte si nasledujúcu apku. Táto hra sa volá Rastliny versus zombíci a robí presne to, čo by ste od nej očakávali. To znamená, vy máte na svojej strane rastliny a proti vám idú zombíci. Takže vy si na záhradke pred domom vysádzate rastliny, ktoré flúsajú také nejaké čudné guličky. S nimi zabíjajú zombíkov, ktorí idú po vás. Tí prelezajú plot a tie rastliny po nich flúsajú a vy sa ich musíte snažiť zabiť. Taká normálna situácia, ktorá môže kedykoľvek na Zemi nastať, takže si treba dávať pozor. Rastliny proti zombíkom, teda Plants vs. Zombies, existuje pre iOS aj pre Android a je zadarmo, takže choďte do toho. Aj dnes tu máme našu obligátnu rubriku Hot telefónom, ale ešte predtým mám jednu otázku. Aká je práca botanika alebo šéfa záhrady? Je to pokojné alebo je to stres? Aj. Ono, niekedy tie rastliny rastú rýchlejšie, ako sa stíhaš o ne starať a takto, takže niekedy to je stres. Tak vybí si ten stres, Hot telefón, neboj sa, tento telefón mal vydržať všetko. Nech sa páči, tam tým smerom, ideme na to. Ja to chcem vidieť, čo sa mu stalo. No, vyzerá celý. Jano hneď utekal skontrolovať telefón, ktorý švacol o betón. No a ja idem merať vzdialenosť, takže spúšťam meranie. A stop. Takže štatistika. 46 metrov. To je výborné číslo, naozaj. Pozrieme sa na telefón. Vyzerá, že je na tom dobre, dokonca funguje. Telefón je aj po trojitom páde o betón v zjavnom poriadku a v skvelom technickom stave. Máme selfiečko parádne. Gratulujem k výkonu. Díky, ďakujeme pekne. Ak to s rastlinami myslíte naozaj vážne, tak sa o nich naučíte viac a už čoskoro ich aj vďaka našej relácii budete rozoznávať lepšie ako kuli. Dovidenia.